Tak vítám vás tu jako při té degustaci nějakých těch vín, kterým bylo tu nabídnuté, že jo. Nevím přesně, který, jaký je značky, a já vám aspoň povím na to svůj názor. Já nejsem na destiláty, nejsem na pivo. Nepiju ani pivo, ani pálenku. Já jsem čisto vinár. Tak to je trošku taky divná farba, že není to ta klasická žlutá, ale přifarbená. To je jako keby bylo z osudu, nějak zatuhnuté osudu. Není to ani sladké, ani kyslé, je to spíš zatuhnuté. Cítí jako nějaký sud nebyl pořádně vyčistený, nebo já nevím, a do toho by něco napustili, nějaké víno, a to chytilo to sudu pach. To je fakt, nevím, na co by se to dalo, možná na zvažák by se to mohlo použít, ale takto na konzumaci určitě nikomu nezvedne náladu. To už aspoň cítit tam, že je to tam ovoce, samozřejmě. No já nebudem teraz odhadovat, jestli je to jablko, nebo je to hrozno, ale už je tam trošku kyslosti, takže to už je lepší. A může být to parádný zvažák, určitě. Máme tu další. No to je sladko-horkasté. Horkasté je tak, jako ten první, lenže je to tam sladidlo, s tím vlastně prebíjá to zatuhlost. Vlastně on jim viac prisladil, aby nebylo cítit to také až krábe hrdle. To hovorím jako mezi becherovkou a myslivec třeba, že jsou taky pachutě horkasté. Takže becher je becher, samo seba značka, aj myslivec, takže oni vlastně asi myslím, že vědí, proč tam dávají to horkasté něco, jako príchuť. Menej cukru by to potřebovalo do zvažáku. No, to už je normálně jako klasické, jako taky kyslasté, ne sladké, čo razí do hlavy, ale to je fakt, to se už dá konzumovat tak povolně. To nemá chybu. To by som si aj kupoval, keby som vedel narýchlo, že aká je to značka. Podobné. Možná, že to jedna firma vyrába len pod inou značkou, že? Aj to sa stáva. To je ten príjemný, ale sladký. Nemá to, to horkastý pachuť, ale je čisto sladké. To je pre ženské skôr, by som povedal. Alebo ako syropovú vodu piť. Lebo to fakt, to je tak lahodné, že to vypijete 2-3 deci naraz, lebo to je fakt tak, ono sa nutká ako sladké a to pijete ako limonádu. Ale aby ste vychutnali, tak to musí mať trošku kyslosť a prejsť si to ako puse. No. To hej, to má všetko v sebe. Malinko sladu, kyslasnosť a fakt, ale len čipku má horkasť. To znamená, ako keby, když se to lisuje, podľa mňa, nie som vinár, ale už som videl lis, aj lisovať, som z oblasti, kde víno sa vyrába. A tam, když se lisuje, tak ešte aj ty jaderka. Vlastně, to je jako chuť těch jaderok, co se tam rozmele v tom lise. Toto je příjemně sladké, ale tyto tři jsou na konzumaci jako volně. A tyto bohužel, no, kdo to má rád horkasté, že mu to škrabe hrdle, tak ať si to dává. Toto je trošku kamufláž, že dali trošku sladu k tomu, nic moc. No. A toto. To mezi těma dvoma, to je jako voda, len horkasté. To jako keď rozpustíte vo vode nějakou tabletku, penicil, nebo já nevím, no, pustíte do toho jiného pendepol, nebo já nevím, co to je. Tie horké lieky to jsou. Možná, že to je liek. Chceli jste ma dobehnout. Že jste mi tu nasadili nějaký jako, aby som bol odolnější podmienkám, kde žijem. No, zkrátka, tak čo som ochutnal, že?
Tak teraz mi bolo vlastne sem položené tie krabice pôvod. Ako? Tak trošku ma prekvapuje, určite. Ale určite dva druhy nie. Dva druhy som vedel, že tu sú oni. No to je tá značka nejaký. A neviem vlastne, že kto to vyrába. No pravda, španielské. No to hej, Španieli to veľmi nejak... V niečom sú dobrí Španieli, možno v futbale alebo takto. Tých menej kvalitných vínach, to už možno, že tam aj nohy umývajú v tom, alebo ja neviem čo. Že to už je len tak, že aby sa zbavili toho moku, alebo ja neviem. Nechcú do kanálu vyliať, toto je o ničom. Ale to určite nebudem kupovať. Už som sa s tým stretol ináč, to nemôžem klamať, lebo toto, čo je tu predo mnou vyložené, všetké som chutnal až na toto. Takúto krabicu my nezvykneme kupovať. My len klasicky tieto trhace, my to zvykneme buď zubami odtrhnúť, alebo tak, no alebo ešte toto, že takto. Ale túto hranatu veľmi mi zachutilo. A pritom aj to bude nejaké španielské. Možná, že sa už niekto sťažoval, že len ten bordel sem posielajú, tak už začali aj toto lepšie dávať. Toto je prím. Toto je úplne pod. Toto taký, tá hradná sviečka, a pritom toho by naši mali, alebo kto? Nie, naši, no tak Češi. Trenčín, Slováci dokonca, no bože, Trenčín. Tento ešte by šlo, ale títo dva, toto, to je penicilín, to je narážka na penicilín. Toto už sú, no, trošku kyslasté, ale toto je také fajné, sladké. To je pre ženy. A tieto už, áno, šers, peňa, to fakt ten peňa sú. To ma prekvapilo s chuťou. Fakt je to príjemný chuť. To hej, to by sa dalo ládovať.